pripravený fantastický program. Ja chcem len toľko povedať, že tento rok ideme štyria tatínkovia a pozdravujem Prešove, Nováckých a Holoďakovcov. A čo je fantastické, ide s nami chlapec po liečbe. No. Chlapec po liečbe, ktorý minulý rok prešiel 150 km. Takže myslím si, že fantastická motivácia, fantastický optimizmus. A tento rok, ako povedala Barborka, výťažok bude poukázaný a bude použitý pre Regenerative Recondition pobyty, ale pridali sme ešte nový projekt, individuálnu jazdu pre onkologických detských pacientov, ktorá bude zdarma a iná Bratislava ju nemá, takže veríme, že vyzbierame do zásadu peňazí. Radši to posúvam ďalej, Peťo Varinský tak pôjde tiež na tej akcii. Myslíš, že tým trafíme do štúdia? No môžeme to vyskúšať. Skúsme, pretože pozývam vás všetkých, máme protestnú kuchyňu. Barborka, ty nemusíš nasadnúť. Ty nie, v tej súkyňu. Dajme pravú. Dajme pravú. Pravú? Počkaj. Dozadu? Ja nemám tričko inak také cyklistické, to nevadí, ani prílegu. Zára, prosím ťa, len opatrne cez ten turniket, áno? Na triči, na dva, na tri. Raz, dva, tri. Ahoj! Vás srdečne teda očakávame. Dobre. Trafili sa? Áno, takže tým prídu sem. Tak my sme už v kuchyni pohostili aj naši hosti. Boris, samozrejme ďakujeme za pomoc. Braňo, išlo mu to, dobrý pomocník. Veľmi dobrý. Aj na budúce bereme. A ako vidíte, dneska stále s vami telefonuje. Ak chcete, aby prišla k vám a u vás sa teda zabývala na pár dní a vyriešila váš problém. Pani, vy sa pozeráte na televizor? Áno, svokra zavinač markiza.sk, dvojka adresa, pozor opatrne, na ktorú môžete napísať a dneska k vám príde. Hej, zasadáme. Zasadáme. A môžem pomáhať iba, keď prídem k vám domov. Počuli ste to? Iba k vám domov, keď príde Fiska. Nejde, vám domov, nebudem zavadzať. Takže naozaj sa tešíme, že ste aj dnes boli s nami v tejto veselej atmosfére. My tu budeme pokračovať a zajtra sa samozrejme na vás tešíme. Vieš, kto príde? Kto? Krásna modelka. Kikokso. Simona Krajnová, áno, bude našim hosťom. Ja sa teším a teším sa aj na vás, že niekto z vás dostane to.